Prišlo nám takéto niečo a tak som si povedal, že zo pár slov k tomu. Podľa telefonického rozhovoru zasielam na opravu blok kľuku motor ČZ 500 Tourist. Kľuková hriadeľ prešla niekde generálnou opravou, avšak neúspešne. No, pozrieme sa na to. Netuším, kto sa na tom vyžadil, majiteľ si to zariadoval sám, nie je podstatné. Áno, nie je podstatné. Je potrebné kľukovú hriadeľ urobiť poriadne, čepy a celkové skontrolovať. Ďalšia vec je uloženie kľuky do bloku, pootočené púzdra kľukovej hriadele v bloku, stredový labyrint, nechám na vás celkové posúdenie stavu a vymýšlenie postupu opravy. Áno, no, čiže ide mi teda od vás ospasovaný blok motora s uloženou kľukovkou, celkové si motor poskladám. Samozrejme, dobre, financie, ďalšia vec. Takže pozrieme sa na to. Najprv takto to schovám, lebo mal som nedávno komunikáciu s človekom, bola to ČZ 175 predvojnová, že čo vyjde oprava kľukovky. A teraz to je zásadný problém, čo si laik predstavuje pod opravou kľukovky. Laik si predstavuje pod opravou kľukovky, ja neviem, rozlisovanie, zrepasovanie ojnic a nechanie tak. No tu ešte povedzme, no skoro by som povedal, že dobre, ale pod prstami normálne cítim drážku, že tam je jama. Ale no, proste rozlisujem, spravím ojnicu, zlisujem a píšem mu, že dobre, ale včetne uloženia v bloku. To si už spravím sám. Som už dosť unavený z vysvetľovania ľudí, že jednoducho určití ľudia sa rýpu vo veciach, ktorých nemajú šajnu. To si už spravím sám. Čo si spraví sám? Vyrobí si nové čapy. Tu treba povedzme nový čap alebo prebrúsiť a k nemu upraviť. Proste treba nájsť spôsob, aby to zase bolo pekne hladké. Tu to isté. Dobre, tieto ložiska sa tvária ako nové, aj keď nejak tak divný chod majú, ako keby tam ostala vazelínka. No, labyrint stredový, ktorý ste pozerali, už sme tu mali párkrát kľukovku na pol-litrovú ČZ-tu, tak si môžete pozrieť, že robili sme to úplne ináč. No, robili sme to úplne ináč, proste prekopali celú zostavu, ťažko povedať, aké sú tu napríklad čapy. Vidno, že nejaké nové, štandardný postup, ktorý veľa ľudí používa a povedzme v určitých prípadoch aj ja, že sa len prebrúsia ojničky a dajú sa tam povedzme osadené čapy a tak ďalej. No, ale napriek všetkému toto sa tvári tak nejak na prvý pohľad, že no, dobre. Ale keď sa pozriem sem, tak je jasné, že je to celé v prdeli. Aha. A toto je presne to, čo som sa dotyčnému, ktorého som už spomínal, snažil vysvetliť, keď som zistil, že sa mi to nepodarí, tak som už ďalej v komunikácii ani nepokračoval, takže evidentne si povedal, no to je nejaký čobol, to je nejaký blb a ani neodpovedal a kašlem na ňo. Dobre, možno sa mýlim. Lebo keď to zoberete, tu je uložené toto. Áno, môžete si povedať, čak je to tu prišroubované, tak čo tu to plačeš, ale týmto je to zacentrované, vedené. To znamená, že jeden, druhý a tretí otvor potrebuje mať v jednej lajne. Tu tiež vidno vymačkané uloženie. Takže dám tam nové ložiskové krúžky. A čo som získal? No nebudú, síce ojničky sa tvária celkom ako priateľne, tie báchať myslím, že nebudú, ale bude báchať celá kľukovka, ako bude lietať proste v bloku. Bam, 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 bam. A aj to je súčasť opravy kľukovky. Toto je taká krásna ukážka, že vlastne tu máme tu len diely, ktoré sa fakt týkajú kľukovky. No. Chýbajú mi tu štifty, ale tak to už je najmenej. Takže čo budeme musieť spraviť? Minimálne stiahnuť bloky dokopy, hodiť to na mašinku, na frésku,
A tieto diery, ktoré sú originál od fabriky priemer 50, tak ich budeme vyvrtávať. Priemer 50, aspoň pokiaľ si dobre pamätám. No, priemer 50. Šublerka. Tak jednoducho ich chytíme a najbližší rozumný rozmer, na ktorý sa oplatí ísť, je 52. 50 bol kedysi obľúbený rozmer ložísk. Veľmi často sa vyskytoval v rôznych konštrukciách. No, v súčasnej dobe priemer 50 dá sa nájsť na niektorých ložiskách. Aj tu mám nejaké také staršie ložisko. Kam mi Roman hodil? Aha, sem. Aj toto má diera 22, vonkajšok 50. No, ale to tam určite nepoužijem. Proste pre dnešné ložiska, našu ložiskovú radu, povedzme 6205, 6304 a tak ďalej. NIE 205, NIE 304 je priemer 52, takže pôjdeme. Máme tu 2 mm k dispozícii, parádička, takže to bude asi tak prvá vec, ktorú spravíme s kartrami. No a druhá vec bude, že tak nejak na tie ložiska, ktoré sem budeme osádzať, no, budeme potrebovať aj druhé domce. Tieto sú ináč kalené. Originál od fabriky boli robené celoprierezovo kalené, ale už som sa stretol aj s tým, že niekto ich, podobne ako ložiskové krúžky, ale už som sa stretol aj s tým, že niekto ich proste vyrobil, nacementoval a tak ich dal proste v pohode, len nedal sa na nich použiť ten opravárenský postup, ktorý sa dal použiť na tých, ktoré boli kalené v celom priereze, lebo keď si zoberete taký ložiskový krúžok, tak môžete z neho vybrúsiť z diery aj 2 mm, aj 3 mm a furt ste proste v tvrdom materiáli. Pokiaľ je to ale cementované, tak vybrúsite z priemeru diery povedzme milimeter a pol a už ste v mäkkom jadre. Takže to je troška niekde inde. Dobre, prvá vec bude spáchať, zvrtať kartre. No a druhá vec bude rozobrať toto, navrhnúť nové opravárenské zostavy, pričom nové opravárenské zostavy. S obľubou používam pôvodné čapy s tým, že sa povedzme prebrúsia a na ne sa dajú nejaké proste IR púzdra, tvrdené. Prečo? Kvôli kuželom. Triafať kužele, keď tu nemám primárne kolečko a nemám tu rotor zapalovania, tak to triafanie kuželov je také celkom, povedzme, so stisnutou prdelou. So stisnutou prdelou, takže práve kvôli tomu, aby ostali zachované kužele, tak sa snažíme pri oprave používať tieto čapy pôvodné. Stredný to je o inom, tam proste máme všetko valcové plochy, takže to není problém. No. Takže asi toľko taký prvotný kukuč. A ak to nebude zaujímať nikoho, myslím si, že minimálne jedného človeka, ktorý je tu z druhej strany, jeho adresa a telefónne číslo a meno, tak tohoto video zaujímať bude. No, ak sa vám páčilo, dajte like. A ak sa vám nepáčilo, tak mi napíšte, čo sa vám na ňom, na tom videu nepáčilo. Zbytočne veľa kecov, nezaujímavé a tak ďalej. V pohode. A napíšte, čo by vás, tí, ktorých toto nezaujíma, napíšte si, čo by vás zaujímalo. A možno sa nájde aj téma na video, ktoré by vás zaujímalo. A možno vám vadí, že je to dlhé, niektorí by brali dlhšie, niektorí kratšie. No, niekto rád prdele, niekto halušky a niekto plnú prdel halušiek.